starý, ako by vonka bola kto sucho zakašľal. Alebo ako keby bola tomu trabán zdochnul. Čo ti, vedomia nedostatočne stlmilo podvedomia Čikieho? Strašný chlap. Tebe vedecko-technická revolúcia nič nevraví. Nie veľa, nestačí, keď mi ty... Dinosauru zaostali. Niekedy sa sama sebe čudujem, že som ti aspoň na 2-3 týždne neušla s nejakým stredným technikom. Teraz je už neskoro banovať. Ale rodičia, veď čo? Už toho veľa pred sebou nemáte. No, tak sa pozrite sem do zrkadla. A ešte, aby ste sa vadili. Máš pravdu. Ty máš toho ešte veľa pred sebou. Ale aj za sebou. Ale mama, neurážajte vo mne Dánu. Ale keď my sa to neskôr s teba občas pochytíme. Reku, či si nájdeš nejakého ženícha, alebo chceš ostať na odsud? Veď my len tvoje dobro hladíme, dievka moja. A kde? Všade. Aj tu, aj tam, ba aj heno. Trápime sa dňom i nocou. Veď vieš, akí sú rodičia v tomto smere sprostí. Hej, aj v tomto. Ale veď voláko bolo, voláko bude. Hlavne, aby tej švábky bolo dosť. Počuli ste? Ako by nie. Voláka rezonancia. Až daj asonancia, pravidelná zvučnosť. Už sa zavadíte, ako ubohé dieťa. Som tu dobre? Súpisné číslo 8741 čítanie. A áno, tak dobrý deň. Dobrý. Sedí. Všetko sedí. Rádne ticho. Ukáž, Ľubko. Sprobujem ti chrbát. A čo som porobil? Neviem, ale podľa fyzionomie asi ani moc nie. Toto hladko mi voláko nevychodí. Skúsim ho praviť. Neotravuj každého s tými svedrami furt. Minulý týždeň si takto troch odplašil. Nechápem. Ale tuším. A to som ja len tak, z recesie. Z recesie? A jaže z vlny. Teraz ja tuším, ale nechápem, čo ty myslíš. Starý, nemil človeka, ktorý má celý život pred sebou. Celý už hádam ani nie. A čože je to mladosť? 25 rokov? Za to sa ty nemusíš hanbiť. A ty si radšej do jazyka zahryzni, ako máš znevažovať jednu z najkrajších etáp každého človeka, ktorý je mladý, jedna radosť. A môžem ja za to, že voňaky povedali našim vašim, aby prišli vašich našim. Keď neprišli vašich našim, no tak došli našich vašim a dali ma na humanitnú vetu gazdovskej školy. Ale právo, mladí rodičia, preto sa toľko neuchylujte. A čo dobro si nám doniesol? Toto. Cukríky. To si ty nemusel robiť toľkie starosti. Ale som si ani nie. Akože? Lebo som to kúpil v Partiovom. Z druhej bez zárky. Čo? No tak ale toto je urážka. Nehanebnosť. Ale som to nie pre vás kúpil. Ale tu pre vašu dceru. Na. Ber. Čože? No ba. Veď pravím na. Toto ani nemôže byť pravda. Hej, vidíš, vždy som vravel, príde hlúpy, čo ťa kúpi. Ale mne nejde o obchod. Mne ide o lásku. Poďme k veci. Správne. Tak, čo? Ako? Keď naprší, bude mako. Nuž, ako? Ako? Tak, i tak. Tak, normálne, ale ty sa pochvál, ako sa máš. Ujde to. Naša Anička tá ti neujde. Tej sa ty nezbavíš. Že dievča je ešte mladvo. No povedz, koľko si mala pred lani rokov? No
dávno preč. Joj, ja som mal byť už tiež dávno preč. Ale veďže neutekaj, maj oči otvorenie. A keď vy, že nie. Zatiaľ, že nie. Príď sa opýtať o týždeň, alebo ešte lepšie v prvom kvartále. No tak to otec. Alebo ma vydávajte, alebo ja ručím za seba. Tá je ostrá. Tu musím dostať. Aj tvoj otec ma takto dostal. Dávaj si pozor na križovatkách a na jazyk. Ach, tak ja nedbám. Ale veď ty si nikdy na nič nedbal. Povedz, akej fajty je tvoja láska k našej dcére, a? Nekonečná a šetrná. Mám čosi odloženú na knižke. Na kuchárskej. Tak čo? Dáte? Či nedáte? Keď ja by ťa Anča aj dal, ale ten posmech po dedine, že sa nemusíš vydávať a vydávaš sa. Veď však ja sa musím. Ako? Nechápem, ale tuším. Myslela som chcem, Kupko, chcem. No, chcieť a musieť je rozdiel. Či? Je. Viete čo? Ja na toto nemám čas. Keď sa rozhodnete, tu je moje číslo. Dajte mi vedieť. Najradšej by som len usedavo plakala. Prečo ste ho tak strašne odbili, otec? No veru, veď mal vážne záujmy. Chániska treba najprv bližšie spoznať, po psychickej stránke a tak podobne. Ani neviete, že u nás taká obyčaj. Alebo sa chceš vydávať naslepo, ako je vabentíčka. Veď sa až po sobáši zistila, že jej muž nie je Fero, ale Jožo. No ja by som to aj tak riskla. Mám už predsa svoje roky. Aj výbavu, a hádam už aj rozum. Ja jeho beťár a beťárskieho, veď ja som si ešte aj otvor na nohu zaštopkal. Naraz táto moja intelektuálska roztržitosť dovedie do rozporu so zákonom hodnoty. Ale čo robiť? Keď robiť sa musí, žiada, ešte aj odporúča. Fakt som rozpoltený. A tá moja lepšia polovička, hádam ani nie som ja, ale moja polovička. No, tak to už chodím v zmiešaných manželstvách, kde jeden je muž a druhý žena. Ja raz pri tejto mojej roztržitosti urobím zo starej ponožky gobelín a ten sa budú ešte aj múzea byť. Ale iba tie, čo potrebujú starú ponožku. To si čo chceš, kde ideš? Som vaša dcéra. A ktorá, varili nie tá jediná. Ale nekladte mi sugestívne otázky, otecko. Ak ja nešťastná. Neboj sa. Príde hlúpy, čo ťa kúpi. Zvlášť na jar. Zimované dievčence sú vzácne. Ale ty si tuším prebrala. Ja? Dýchnite na mňa, teda ja na vás. Netreba dúchať, chcel som povedať, pribrala. Čo robiť? A kde je moja matka, taká ako ja, Katka? Party ti šla záňať. Aby si nebola medzi dievčenci biela vrana. Konečne. A kedy odišla? Zajtra bude týždeň. Už aby mi pomaly začalo byť smutno. Chudák manžel. Radšej by som aj na tie inakšie cigarete pristala. Koľkokrát som vám povedala, na čo tie prekliaté konexie? Teraz ti to po protekcii zháňa. Tak to je jedno. Oficiálne nie.
A napokon, čo to prináša? Sparty, veď hovorím. Ale ja myslím všeobecne. Všeobecne? Uspokojenie, splnenie túžob, morálny pokles. Viem to podľa seba, keď súdim teba. Ale čo robiť, keď rodičovská láska je taká slepá a nám už k tomu tiež veľa nechýba? Okuliare lepšie na čím, otecko? Na čím? Chcem povedať, na čo? Pri domácich robotách moja potrebuješ srdiečko a nie dioptrie. Že by ste ma aspoň boli lepšie vychovali. Ako? Bytkou? To nič nezmôžeš. To viem z pedagogiky. Na 24. strane sa to píše jasne a nie dvojzmyselne. No ešte to by chýbalo. Dvojzmyselne reči v pedagogike. Ako keby nestačili v iných predmetoch. Študenti vravia, že nie. Lenže mňa ste mali na život tak pripraviť, aby som sa nezožierala pre každé níž, čiže 0, 2 alebo viac. Celá si po mne. Koľko ráz mi takto pri domácich robotách hrknú slzy do očú, sám neviem prečo. Ani tvoja mamička, moja zákonitá manželka, nepozná pravú príčinu. No, ale ako vidím, teba naozaj niečo veľmi trápi. A čo, má niektorá tvoja kamoška novšie čižmičky, povedzme Elena? Elena? Nemám na to. A ani rodičia. Ale je to tak. Kde nie je to rozumu, nie je to ani peňazí, nie sa ani čižmičky. Čo to vidím? Voda. Celá mlá, a to mladé tuto zo strechy preteká. Budeme musieť mamičke povedať. Ale keby strecha. Teda, ja som celá mokrá. Aba, mali ťa zasa ten starý družstevný vrátiť naháňal. Anciáš aj jeho, ja by som bol zvedavý, či by takto bedlivo strážil aj svoju súkromnosť. Ale toho starého somára som ani nevidela. No, zase nie každý, kto je starý aj somár. Prepáčte, otecko, ale viete, veď oni ma do potoka. Teba? Oni? A kde, ak sa smiem opýtať? No, niže starého mlyna. Hĺbka vody 1,80 m, rýchlosť vody 3 m za sekundu, obsah čistej vody 13 promile. Ty som hovoril, lepšie promile v krvi ako vo vode. Aj keď krv nie je voda. Ale tí hygienici si teda dovolujú. Ale to neboli hygienici, ale študenti, učni, pracujúca inteligencia. Teda skoro celá naša dedina. Aj tak, jak sa to dalo povedať. Lenže najviac tam bolo mládeže. A najmä neprístupné. A oni ťa tam len tak jednoducho šmarili? Také jednoduché to zasa nebolo. Lenže aj tá, vašu dcéru, No, keby si najväčšieho gazdu v dedine. schytili, Strašnú. roztočili Impertinentnú. a šup do vody. Kúrnik šopa. Majú tí šťastie, že som študoval na tej humanitnej vetve gazdovskej školy. Inak by som s nimi zatočil. Ešte šťastie, že som sa dostala na prúdnicu. Tak čo na to poviete? Šťastie je, že vieš plávať. Čo by som tam bola, okrem topenia robila? Môžeš hovoriť smelo, však tu nikoho není. No veď zachránili ma tie staré kachle, čo sme tam v Lani do potoka hodili. Čože? No tak toto by som si ani vlastne nebol býval pomyslel. Vidíš, a ty len dosť beru. Dobre som ja hovoril, že sa nám tie kachle ešte môžu zísť. Zajtra si natiahnem čižmy a pôjdem ich vyšamotovať. Zaslúžia si, hoci sa ešte chladne. Alebo, že by sme im dali zahrať v rádiu? To už nie je moja starosť. Urobte, ako mamička uvažia. Máš pravdu, len jedno mi nie je jasné. Dôvod. Lebo u nás taká obyčaj, že do potoka sa len staré rárohy hádžu a nie mladý človek v úplnom rozpuku. To nie je naša obyčaj. Počúvaj, a naozaj si sa neposmievala tomu starému Vardášovi? Ale veď vravím, že tam boli sami mladí. A vy už ste videli, aby sa mladí posmievali tým, čo sa posmievajú starým. Veru nie, ani ti nič nepovedali? Nič. Ste celý vy decidovala mládež. Nech to naštartuje MBčku a vy tancujete až do rána. Potom nasledujú vylomeniny. Ale veď oni si ma pomýlili. Počkaj. Chceš mi niečo pomerne otvorene naznačiť? No áno, že som len zdutá, že len všelijaké tuzexové handry nosím. Aj si ťa predsa len s tou Elenou pomýlili. Ale s Elenou, kdeže?
Zmorenou. Tak na zdravia. Tak nech dobre vyštuduje. Čo tam potom? Na to je ešte dosť času. Kdežte nie ani na svete. Najprv nech ona doštuduje. Tiež tak hovorím. Najprv faru, až potom výchovu k rodičovstvu. Ale však ich to slabo učia. Veď ani tá naša nevedela nič o tom, ako sa decko prevaluje, kým chodila na zdravotnú. Všetko sme jej my starí museli ukazovať. Ale bodaj by bol chlapec. No a to už prečo? Skorej sa vydá. Čo myslíte, sused? Veď príde hlúpy, čo ju kúpi. Ako to rozprávaš o svojej dievke? Aký hlúpy? Inžinier to musí byť. Ale doktor je vždy lepší. Ak sa pritrafí. Aj. Dom je starý. Práčka sa kazí. Ja si s tým už neviem dať sama rady. Ani derivácie mi už tak nejdu, ako bola kedy. Už starneme. No veď hej, starneme. Nenadarmo sa hovorí, že darmo. Ako darmo? Dom treba zabezpečiť. A v neposlednom rade aj dievku. V dnešnej dobe sa už všetko ťažšie zabezpečuje, nie tak ako voňavy. Čo to mne vykladáš? Ja som ho púšťala na tú onú kultúru, či ty? Bez kultúry by sme, hádam, ešte aj dnes boli len tam, na stromoch, medzi opicami. Veď hej, ale po nociach, alebo ráno o 3:00 s partiou kamarátov? No a to čo je za kultúru, čo? To sa má v tom vyznať. Hovorím, je to úplne inak, ako bola kedy. No veď hej, čo my sme si pri ohni verše. No a dnes by tí mladí verše najradšej do ohňa a oni šuch dostanú. Ale keď aj ty si vinovatá, večne jej zháňaš z party, bolí, doma ťa nejesť a dievča dospievalo, no a veru aj dospievalo. Chcela by sa hádam aj niečo opýtať, čo sa nosí, koľko je hodín alebo tak podobne. No, nemalo sa koho. A ty si tu od čoho? Od múky sa mi volá. Rozsýpalo, no nič, vráťme sa mi k pôvodnej niti rozhovoru. Len aby to malo, bolo, zdravo. No vidíte, a vy, že inžiniera, doktor bude lepší. A keby bol ešte taký aj do voza, aj do koča. No, viete, koľko by ste ušetrili? Na cestovnom, no a na úplatkoch. No, najmenej 14 527 korún. A to podotýkam ročne. To isto hovorím. To istvo? A ja si myslím, že 12 500. Pozrite sa sem, tu mám tabulky. Osýpky, cestovné 3 až 70 korún. Doktorovi do vrecka 100 až MBčka. To máme... No koľko? No a mňa nekúkaj, ja mám humanitnú vzdelania. To hej, ty radšej budeš pozerať do prázdnej obrazovky, ako by si mal poistky vymeniť. A prečo nie? U mňa je na prvom mieste človek. Či na obrazovke, či pred ňou, alebo aj za ňou. A nie nejaké poistky, relátka, rezistory, plošné spoje. Na to sa ti ja môžem zvysoka, vieš čo. Nevšimajte si ho. Viete, nevie ani koľko je druhá odmocnina z 572 minus 4. To nevie Vania, ale zveň merec. Akú omenu mu chcete dať? Či otcovi? A či ti ona na čo povie, alebo prstom ukáže. Nuž, dá sa hociako. No a keď vypátrajú otca, zmeníme maliemu meno po ňom.
Keď ona sama o tom nevedela, až keď jej doktor povedal, keď bola so zubama. No, a to jej veríte? Prečo nie? Dievča nikdy necigánilo, dobro bolo. Ukradla na čo, hneď sa priznala. No, pri prvom tom výsluchu. Rozbila susedové okno, sama seba označila za páchateľa. No, a keď podpálila nižný koniec, hneď to každý vedel, tak veru. No tá by si dobrého muža zaslúžila. No to iste, ale kdeže dneska dobrého muža nájdete? Hádam sa dáky volakový. Ale nespomínaj furt tie peniaze, ty držgroš jeden. Čo? Držgroš. Ja, že som držgroš? Ja držgroš? Veď ja, všetko, čo som zarobil, za svetre dal som Anži na svetre. A ja, že som držgroš, no tak preto som sa dožil. Čuj, ale sused, veď si to tak nepripúšťajte. Ďakujem. Však, ako poznám život, nie je prvá ani posledná. No veď to mňa najviac trápi, že nie je prvá. Dcéra prvého gazdu v dedine. Bývalého. Majetok pošiel, ale honor zostal. Tak to vravím. Dcéra prvého bývalého gazdu v dedine, no proste štve ma, že nie je prvá. Taká hamba. A možno bude aspoň posledná. Sadíme my maje, čo nám dajú za ne. Ako poznám domácich, viac ako 100 to isté nebude. To ste vy? Čo si myslíš, že som strašidlo? Čo sa na seba nepodobám? Ani veľmi nie. Ale viete, ako sa povie? O tme je každá kráva čierna. No ale čo som to chcel? Keď vás to takto mám, idem sa vás rovno opýtať. Má zmysel stavať u vás Mária? Ty sám musíš vedieť, prečo si sa takto rozhodol. No som to ďalej nevládal niesť. Mám či nemám? Ale má možno ešte väčší, ako si myslíš. Ja nemyslím, preto som. Podľa vášho hlasu súdim, že by ste mi chceli pomôcť. Jo, ja ešte ako rada, z celej sily. Tak mi prichyte tento máj. No, čo som to chcel? Nuž, ako? Ako? Zbaví. Len keby bolo viacej zdravia a peňazí. Alebo radšej aj oboje. Aj peňazí, aj peňazí. Čo neprídeš takedy do nás pozrieť? Hej, veď už musím takedy dôjsť. Keď pôjdem z roboty a krčma bude zatvorená. Ale veď nemusíš nič nosiť. U nás sa vždy volačo nájde. Hej, počul som, že starí ľudia doma hodne pijú. Ja ako naposledy, keď si tak chytro musel utekať. A viete, že som sa jej dávno chcel opýtať, či by reku nepristala. Ale pristanie a ako rada. A vy? Len dvojdi. A uvidíme, čo pre nás môžeš, teda my pre teba, urobiť. Poradíme sa, poslúžime, no a keď zvýši čas, možno aj zásnuby odpravíme. A vy by ste boli takto v stave? Samo sebou. A Anča? A je duplom v stave. Lenže ja som počul kadejaké reči po dedine. Ale na to ty, Kúbko, nedaj, ľudia toho natárajú. O možnostiach života ľudí na Marse sa koľko povrávalo. Alebo o počítačoch 3. generácie. V nejednej rodine bolo skrz to peklo. Ale to sa ukázalo, že sú len praobyčajné chlapské reči. A ja som počul,
že babské. No a vary chlapi neklebetia? Ale bab, veď aj Joanči mi to chlapi v krčme povedali, že si zo školy doniesla akýsi oný index. To ma tak vylákalo. Viete, nerád by som sa nechal dobehnúť. Ak je to dáka haba ďúra, dáka choroba alebo čo. A ďúro sa mi minule v krčme smial, že čo skoro budú mať s Ančou doktori robotu. Doktori majú väčšine robotu. Raz so sestričkami, raz s nemocnými, no a v neposlednom rade aj s pozostalými. Ale ty sa lepšie okolo seba poobzeraj. A čo? Ale veď nie tu, po dedine. Aha, v kultúrnom dome sa svieti. Čo tam potom? Ale zober si takú našu ulicu. Radom dom po dome. Taká Elena, Máňa, Jolana, no just dopadli ako naša. A ja myslím iba tú vašu Anču chcem. Dobre, lebo kde nie lásky, tam ani povročné prémie nič nezmôžu. Aha. Nerád by som, aby ho teraz videla. Až ráno. No, však tá prodomova ani nepríde. Joj, som chcela, že... Ste ma celkom aj potešili. A nechcel by si hej dáky odkaz. Dobre, že pripomínate. Tu je. Už ale, veď je to voľaký účet. Právne. Viete, ako sa povie. Kamaráti, buďme, ale dlhy si plaňme. Zvýlenie mája 27,50. Okliesnenie 15. Horárovi za prižmúrenie ľavieho oka 50 a pravieho 30. A to ako? Pravú má slabšiu. No a spolu to je... No, 152,50. Ale že ste mi túto s Májou pomáhali, rovných 150. A už idem. Povedzte jej, že budem na ňu myslieť. Poviem. A aby nezabudla. Poviem. Na ten účet? Poviem. Ďakuj. Nebáchaj toľko po tej kose. Počuješ, nebáchaj toľko. Ešte si budú susedia myslieť, že sa bijeme. Ty a Anča proti mne. Musím, vieš, moc ostrice sa v tráve tohto roku ukazuje. Ja ťa nepočujem. Aj tak si hluchý ako poleno. A vy ste zase sami. Ježiškové husličky, suseda, že ťa by ma zrád nebuchytil, že čo? Že či ste sami. Sami, Anča ešte spí, nevieme kde a s kým. Smutno je takto človeku samiemu. Smutno, presmutno. Najradšej by som bol, keby už prišla aj tá zubata. Ja tebe dám, žiadne Angličanky mi sem za tebou nebudú chodiť. Ale obráťme platňu. Ale naši parobci narobili tých jánskych ohňov. Hej, aj hasiči chválili. Že sa k vám Kubo nanosil. Hej, chodí chalanisko. Chodí. Už bol skoro 2 razy. Ani brániť mu nemôžeme. Mája postavil, ešte lacnejšie ako druhý. Takže už je ruka v rukáve. To zase nie. Ešte musíme preveriť jeho schopnosti vedecké, technické.
Len z láskou dnes človek nevystačí ani od zálohy po výplatu. Technika nie je všetko. Človeka robí človekom aj umenie, humanizmus, renesancia. A viete o tom, že Ďuro Klingoš si ťažkal? Ten družstevný vartáš? Ten? Strašno tieto predĺžené dni. Človeka niečo vidí, no aj keď nechce. Každú chvíľu prežíva stresové situácie. No veru, má to ťažko chlapec. Má, ani by ste neverili. Žite sa do jeho situácie. Zbadá, povedzme, svojho švagra, ako nesie niečo z družstva. No, čo teraz má urobiť? Mal by sa rýchlo schovať, aby ho nik nevidel. Ale Ďuro? Ja aj Ďuro, vartáš? No aj ten by sa mohol, aspoň by sa ľahšie kradlo. Čo sa má urobiť? Že spí? Alebo že má podráždený 12-torník? Alebo že je práve na dovolenke? To je večná dilema. No a nervy si to odskáču. Hej, počula som, že v meste na Nervovom idú otvárať zvláštne oddelenie pre nočných vartášov. Svet je skazený. Dnes by niektorí najradšej tak kradli, aby im hádam ešte aj vartáš pomáhal nakladať. No, ale taký vartáš aj do hnevu ľahko príde. Oňahdy Ďuro v tej tme vlastného brata tak opálil, že týždeň ma rodil. Jožo, že ma rodil? Ďuro ma rodil, veď mu to Jožo vrátil aj s úrokami. Ono je to tak. Keď sa človek chaporí robiť niečo, na čo nemá ani vzdelania, ani talent. Tak to vám poviem. Mali by sa zaviesť heslá. Viete, koľkým zbytočným nedorozumeniam by sa dalo predísť? Stoj, ak ma nechceš napáliť, kričal by vartáš. A heslo by bolo: Šošovica, Šlápka, Burgyňa, ja som tvoja rodina. A vartáš: jaj, to si ty, švagre, no tak to mi odľahlo, ber. A bolo by po problému. No nemá to taký nočný vartáš ľahko. Ale zase, čo ten všetko vidí? Veď ten má nočný život dediny ako na dlani. No, kade čo vidí? Rodičov, ktorí zháňajú svoje deti. Aj opačne. O takých, čo svoje deti nehľadajú. Čo by opačne? O deťoch, ktoré zháňajú svojich rodičov. No, a potom tie ruksáky, váky, vrecia, no. Všeličo sa pritrafí. Sem tam sa niečo vezme, šlohne, švihne, potiahne, jednoducho zoberie, ale vždy by to malo mať mieru. No, nik by nemal brať viac ako jeho nadriadený. Za problémy sa, zvlášť výchovný. No, lebo niektorí tvrdia, že aj nápravno výchovne. To máme pálenvou, aj frumky. Sme neboli horší ako papekovci. Ako by sme mohli byť horší? Veď ich Dana má ešte o 1 semester menej ako ja, no? A ktoré domy sú dnes na rade? No, podľa plánu a s prihľadnutím na miestne pomery a zvyklosti by sa mala hovoriť o domoch číslo popisné 20 až 26. Myslíš, že sa to stihne? Ťažko. U Pekiačov zdokol pes. Valčekovci sa už 2 dní nerozprávajú. Bude o čom diskutovať. Krásna obyčaj tejto páračky. A mne sa najviac páči to, že už aj do dnešných páračiek zasiahla vedecko-technická revolúcia. To ako myslíte? No, tak ako som to povedala, foneticky. Lebo pri dnešných páračkách o pery už ani nechýruje. Aspoň sa dormi zasviní. A napokon bez jedného ukazovateľa plán páračiek bude splnený. No hej, ale že je to vraj škoda, po niektorí šomrú. Najmä tí vyrývači z mesta. Vážne? V ľuďoch sa nevyznáš. A ak aj hej, vôbec nevieš, že v čom. Keby ste mi to boli takto jasne povedali pred rokom a pár mesiacmi, no mohol sa mi život javiť v iných farbách. No ale bolo kedy, moja zlatá? Bolo kedy? Večne som mala robotu. Kačky som štopala. Kuchyňu letnú
čiernu som malovala. Azijskú chrípku som po susedom roznášala. Potom prišlo školenie mužstva alias tvojho otecka. Ale ty si mala lepšie za dverami zborovne počúvať. A na predmanželskej výchove si sa mala viacej zaujímať aj o teóriu, nie len o prax. No, mala. Škoda teraz plakať nad rozliatým slunárom. Ale neboj sa, prídu párači, prídeš na inakšie myšlienky. No veď aj to sa mi na tom páčilo. Veď vraj ženy kedysi vyspevovali. No, tak bolo. A dnes sa pustí z magneťáku ABBA a hneď je ohromná zábava. A s tým kúbkom je to, ako ak sa ťa môžem opýtať? No môžete, poviem vám dorovna. Keby mal vážny záujem, strašne by som ho ľúbila. Veď je vysoký, úctivý, materiálne zabezpečený a možno má aj ďalšie kladné črty. Ale keby som tak vedela nazrieť do jeho kádrových materiálov. Na čo by si to robila? Vieš čo? Pôjdeš ty za starou hopčíčkou. Tá je doma, aj v telepatii. Hneď budeme vedieť, na čom si. Ale aj tak, no, či ma on pochopí. No ak nepochopí, nebanuj. Chlapov dosť, okrem pondelka v robote. Ale, mamička, mne sa zdá, že už idú. Veru, vieš čo? Odpíš ešte stav na elektrických hodinách, aby sme vedeli, koľko nás dnešnej páračky vyjdú. Dobrý deň, či tá promovaná parapsychologička. Nepreháňaj, dievka moja. Každý vie, že nemám štátnice. Tak čo ťa trápi? Srdce. A ja som si myslela, že žlčník. Veď nevymýšľajte. Joj, veď to som ťa len tak skúšala. Neboj sa. Keď si ma už sem zavolala kvôli láske, niečo urobíme. Veď, čo sa lásky týka, ľudia všetkému uveria. No veď a ja uverím, hoci neuvidím. No? Priprav sa. Začíname. Je žena, ty. Keby, veď takého je dnes nie kúšť odlákať od ženy. Joj, skoro by som pozabudla. A či spĺňaš psychické požiadavky, dcerka? To dúfam, že áno. Počkajte. Tu hľa sú. Jo, tak to spĺňaš. Len či sú aj hviezdy v správnej konštelácii. Sú všetkých 5. A tie von? Neviem. Tak Je zamračené. Tak teda sa. Výborne. Pokračujeme. A trestné pokračovanie nepomohlo. Ako by mohlo? Veď keď náš zákon má také medzery, že nedovoluje žene žalovať muža za to, že sa o ňu zaujíma. A známosti? Nožve tie majú väčšiu moc ako nadprirodzené sily. To ti môžem potvrdiť z vlastnej praxe. Žiadne nemám. A tie, čo boli, asi ma už nespoznávajú. Asi som sa už aj zmenila. Hej, už to poznať. Že by si ty nemala celkom vážnu známosť. No na môj veru nemám. Kedysi to nevravím. To som mala aj 2, 3 známosti naraz. A to možno aj takých pár len tak nasmiech. Joj, čo som to ja ešte chcela? Aha! Olovo, Siliala. No hej, A čo ti z toho vyšlo?
Zasa len olovo. To je ťažko. Samozrejme, že ťažko. Však sama dobre viete, ako má olovo vysokú mernú váhu. Možno, že to vedia odo mňa ešte lepšie, ale poznám ten kov. Nieraz, nie dva mi do krížovky chýba jeho značka. No, ale poďme. In media res. To neviem, čo to síce znamená, ale Veď ani ja. plne s vami súhlasím. Poľahni sa na mňa. Nerobím prvý raz znúdecnosť. No, skúsme to tak telepaticky ovplyvniť. Ako sa to robí s fotbalovými rozhodcami. To pokiaľ mi pamäť siaha, Ďaleko to nebude. ale veď to není podstatné, ba ani prídavné. Ako vravím, keď som ešte ja hrávala fotbal, no tak sme pôsobili na sudcu zväčša pôvabnými krivkami, oblúkmi a inteligentným výrazom v tvári. No, tak ho ovplyvníme ako skúšajúceho na vysokej škole. Tak to skore, kde si mám podkladať jednotlivé časti odevu? To netreba. Stačí, keď budeš za mnou opakovať zaklinacie formulky, vety a axiómy. Si pripravená? Som. A na všetko. Dobre. Začíname. V mene tvojho auta žehnaný. Opakuj za mnou. V mene tvojho auta žehnaný, Vo vinárskych závodoch krstený. vo vinárskych závodoch krstený, Ty Kubo jeden. ty Kubo jeden. Nesuším ja dubáky. Ani drevo. Nesuším ja dubáky, ani drevo, Ale suším tvoje meno. a ja sa presúšam. Zopakuj. A ja sa presúšam. Prvo. Bude to prvo, fakt, Kubo veľmi. Aby si sa aj ty tak mučil. Ochkal. Aby si sa aj ty tak mučil, ochkal. Aby si nerozoznal dievča od starca. Toto to presne. Čo si za vodami, za horami, alebo nebodaj za mrežami. Čo si za horami, za dolami, alebo nebodaj za mrežami, Ak si za horami, tak sa prerúb. ak si za horami, tak sa prerúb. Ak si v krčme, tak sa nezrúb. Ak si v krčme, tak sa nezrúb. Ak si za mrežami, slušne sa správaj. Skorej ťa pustia. Ak si za mrežami, slušne sa správaj. Skorej ťa pustia. Lenže ak by si riadne neplatil na deti, Lenže ak by si riadne na deti neplačil, tak ťa zaklínam acylpirínom, tak ťa zaklínam acylpirínom, antigestom, antigestom, liftovaným topspínom. liftovaným topspínom, Pri najhoršom ťa dám pred trestnú komisiu rady MNV. a pri najhoršom ťa dám pre trestnú komisiu rady MNV. A v čom sa uvidí, či mi tých 550 až 570 korún dáš do roka a do dňa dospelosti dieťaťa, alebo nie? No, A je to. Už ťa len podchytím v kvartálnom výkaze. a myslíte, že to malo význam? Čo, pre mňa iste? Ale takto z tej finančno-citovej stránky. Ale ťažko povedať. Požijeme si a uvidíme, ako hovorí porekadlo. Bodaj by ste mali pravdu. Alebo aspoň jej podstatnú časť. Ale už ma nezdržiavaj, dievka moja. Ja mám ešte toľko roboty na šlastrafenie. Pozri, starý,
Vianoce. A kde? Nevidím žiadne darčeky pod stromcom, ani samotný stromec. Kde? Veď v kalendári. A nerob sa sprostejší ako ja. To by som si nikdy nedovolil. A ty mi nevstupuj do psychiky, to si malá, kým sme boli mladší. Bolo vtedy času na lásku, na vášeň, od svitu do mrku robota a okrem toho opatrovanie detí. Veď hej, vieš čo rozmýšľam, reku, či ma zasa horár chytí. No, podľa zákona by ťa mal? Podľa zákona pravdepodobnosti. Keď ono je to ťažko obísť aj zákon, aj horára, predsa len už nemám 20. Zase si ich prepil. Ale ja som vyšlo rokov. Aj, to som si všimla skôr ako ty. Vary mám oči, ale sviatky sa pred dvermi. Treba dačo aj robiť. Kapor 32,40, to je A na druhu plus B. Oblátky od tetky sú zadarmo. Čo vystrájaš? Kiehoďa sa zasa. Uchovaj si do života. No čo keby som sa pominula? Dnes si už človek nevystačí s tým, keď nevie čítať, písať a so všeličím aj rátať. A čože my už potrebujeme? Trocha šťastia na športku, 8 sekúnd a dosť. A dáku tú kolekciu. Zimných modelov šiat. Zasa šaty? Veď keď som si ťa bral, mala si jeden fígový list a zo 2 kaštanovie. No ale počasie sa ide zmeniť. Mala si prečítať Freuda, inak by si hovoril. No ako? Varí po východniarsky. Nevieš, kedy som ja mala čítať a vôbec kultúrne rásť? To bola väčšine žatva, záhradka, riady, švábka. A ako som vo svojom ústnom prejave spomenula, deti, ty a Jožo. O Jožovi len v dobrom. Nič som mu nedokázal. Ach, kde sa tie časy, keď láska bola pokusom pre 2, maximálne 3. Mamička, otecko, obaja rodičia. Jediná doposiaľ nezaopatrená dcéra. Jaj. Joj. Juj! Počúvaj, Anča, neokúňaj sa tu a radšej povedz, čo by si chcela pod stromec. Však vy viete, za čím moje srdce pišti. Vieme, ale však už máš 2. Na čo by ti bol aj 3. kožuch? No veď kožuch mi nechýba. No, aj keď sú obýva momentálne v čistiarni, chýba mi Kupko. A Maťko nie? Neplecem náročné seriály. A varí sa aj inakšie, nenáročnie. Keď budeš veľký, pochopíš. Takže ty vravíš, že by si chcela toho mladého intelektuála pod stromček? No hej. Ale to bude problém. On sa po deň nezmestí. Ako by sme ho tam natlačili. Aspoň by mohol vodu stromcu dolievať. Tak pýtať sa ho môžeme a uvidíme, či je čo k čomu. Nemusí byť čo. Stačí, ak bude k čomu. A možno bude z neho taký, za takých je málo. Povedzme 6. Otecko, zopakujte to. Čo som šiši? Vary viem, že všetko, čo poviem mu teraz, môže byť použitko proti mne. Ja som taká šťastná. Neskoro, ale predsa. Ale mama. Neodvrávaj mame, ktorá ti chce len dobre, lepšie, rýchlejšie, lacnejšie. Ach, tá dnešná mládež. Dobre, že už nie som mladá. No tak to je fakt dobre. Čo by som si s tebou počal? Nechambíš sa rozprávať pred dieťaťom o počatí? Jaj. Anula, ako sa ti páčil hokej? No, ohromne. Akurát medzi 2. a 1. tretinou sa mi prihovorím. A čo si to nej nepovedala? Ja, ale mi to len tak teraz došlo. A čo ti takto? No, že dobrý deň. Počkaj. No výborne. No najneskôršie do pol roka bude svadba. Kde zasa? No veď u nás. Ozaj? No naozaj, Vary, si myslíš, že si vymýšľam? Ešte si čo, ja lenže ako to tak presne viete. A Vary, som to ja neprežívala. Nezavádzaj, dievča. Ja som ti nehovoril dobrý deň, ale servus.
milovaní právoplatní rodičia, veď si nevyčítajte nepodstatné názorové rozdiely. Myslíte na budúcnosť, No, čože už my. ale veď na moju. Anča, a nevravil ti ten aj takto. Ty štvorvalcový motor mojich snov. Ani láska moja samo jediná. Nie, Ani toto. Budem ťa večne ľúbiť. ani to nie. Ja nešťastná. Chvála Bohu. Čože? No chvála Bohu, pretože tabulky hovoria, že tí, ktorí sa takto líškajú, to po väčšine nemyslia vážne. A ja som sa ti čo takto nahovoril. Ty nie si štatisticky podchytený a potom časy sa menia. Ale láska zostáva stále rovnaká, nie? Ale povedzte, čo je to tá láska? Veď odpovedzte, ja sa slušne pýtal. No ako by som ti to? Láska je hra, ktorá sa nemení. Iba obsadenie osôb je v každej inscenácii inakšie. Chápeš? Nie. Čuž. Na koľko percent? Čo ja viem? Tak to je dosť. A život ti dá domenať ďalšie a ďalšie skúsenosti. Nestačili by len ďalšie? Veď aj my ti volač. Neboj sa, nebudeš horšie občiansky zabezpečená ako iný podobný prípad. Aký som ja prípad? No dosť vážny, bez urážky. Ale vidíš tak zase. Smolkni! S vašou nastupujúcou generáciou sú samie problémy. Raz vám je zima pridlhá, raz kozmetika nekvalitná. No tak čo robiť? Mám si siahnuť na život? A na čo? Poradní sú za to platení. Na nič cudzvo ty nesiahaj, ak nechceš mať problémy s osobnou slobodou. Čo sme sa ti natrúbili počas tvojich štúdií? Aj v jasliach, aj škôlky. Môj život je môj. My sme ti ho dali. Tak najprv niečo darujete a potom mi to vyhadzujete na oči. Môžete sa hanbiť, alebo aspoň tak tváriť. Prestaň, alebo nás po prípade v duchu ešte aj odpros. Aké tam vyhadzovanie na oči? Dostaneš všetko, čo ti podľa nepísaných zákonov z 5. septembra 3558 pred našich letopočtov patrí. Tak čo? Len aby ste v hanbe neostali. V mojom veku? Takéto invektívy na Vianoce, keď by sa ľudia v rade na pomaranče mali tlačiť iba jedným lakťom a keď by mali byť šťastní, že sa im od sviečok nechytili záčlony. Najradšej by som si pustila plyn. Žiaľ Bohu, nemáme zavedení. Tak aspoň 280 voltov. Ale rodičia, právoplatní, zákonom chránení, to prečo až takto? No prehoďme radšej čo to ešte o tej mojej budúcnosti. No, že si to ty. To je aj môj osobný názor. Do smrti dobrý. Nehovor v hádankách. Do čej? To je jedno, treba aj do mojej. To dlho dobrý nebudeme. Otecko, čo ste nevideli, že sa mamička pomýlili? Čo je napokon aj ľudské? No veď som nič nepovedal. Ani nemyslel, ani nenapísal. Lenže, čo bude so mnou? Nechajme sa prekvapiť. Ja idem radšej k oknu a budem ho vyzerať. Ideš odtiaľ? Ťahá tam. Čo nejdeš taká tuto ku dverám, alebo ešte lepšie hen, tam ku schodom na povalu. Každá správna žena čaká na svojho muža pri okne. Čo ste neboli v kine? Má, boli, aj blchu sme doniesli. Pamätáš, mamičko? A bolo to v sobotu, nemali sme robotu, kyšáďalo. Aj veru pamätám, ako by to bolo len včera alebo predvčerom. O 18:30. A ty si potom doma z tej blchy robil slona. Ako pravím, budem stať pri okne, aby som videla, keď pôjde Mili. A keď nepôjde? Tak pôjde milší, však cesty sú pre ľudí. Hej, a ja že pre auta. Cítim, kde si v podvedomí, že kapustnica je už hotová. Nevieš si nájsť iné vyjadrenie na svojich najhlbších citov? Si inteligentná, šikovná, postaršia dedická žena. Som tak len tušila, či je to vyznanie alebo výsmech. To pri líchotkách človek nikdy nevie. A možno by si ho ani čakať nemal. Zmráka sa, smieva sa, k noci sa chýli.
A ja čo si zvláštne cítim vo vzduchu. Morka mi prihorela! Počuli ste, ako keby niekto buchnul zadnými dvercí na MBčke. Alebo sa to prednie? Skôrnačenie ti zachvátilo aj oblasť malého mozgu? Veď je to štodovka. Že by on? A prečo nie? Na fašiangy veľa ľudí nevie ani kadiaľ chodí. Stavím sa, že je to on. Ako vieš? Moje srdce mi to našepkalo a navyše vidím, ako kráča juhozápadným smerom, teda po našom podstení. Vyhlasujem bojovú pohotovosť prvého platového stupňa. Čo bolo? Začníme znova. Znova začínaš. A ja furt začínam a vôbec mi to nevadí. Milovali právoplatní rodičia. Nekazte si u mňa už bez tak pošramočné renome. Veď moje šťastie kráča knízavým krokom popod okna. A možno, že je aj riadne unavené. No a kde si sadne? Ja skočím von. Seď, nikam nechoď. Netreba. Možno si ide požičať len francúzsky kľúč? Alebo overučnú kalkulačku. A to sa stáva. No. Svet, kde sa to učíš? Ďalej. Neposielaj mi ho ďalej. Aha, slobodná, voľná. Tu, kde sem sa. Dovidenia. Mari, už pôjdeš. Veď si ešte chvíľu mohol zostať. Joj, ale to som sa pomýlil. Dobrý deň. No vítaj, Kupko. A čo si nám doniesol? Nič. To nič. Niekedy aj nič je viac ako nič. No nič to nič. Nestá nič. Po čo si prišiel? Hovor smelo, ako doma. Ako doma. Hej. Ale krem špásu. Nuž, dostal som defekt. Každý sme nejako defektný. Ale prečo sa pritom díváš na mňa? Tak teda len preto. Hej, na zadnom ľavom kolese. Išiel som okolo, že reku, skočím k vám, za opýtanie nič nedá. Ty chceš zadarmo teplý flak, alebo nebodaj celú rezervu? Riesling, rukavice, rezerva. 250 korún plus náborový príspevok. Odlučnej a oldomáš. Juj, keby ste teraz vedeli, čo si myslí, neboli by ste nadšená. Prečo som sa nenarodila, povedzme, v 18. storočí? Nezúfaj, príde hlúpy, čo ťa kúpi. A ako? Aj to nie je o tebe, Kupko. Ja viem. Som len obyčajný, pomocný predávač. Nefajčiar, abstinent, s domom a vlastnou záhradkou. Čo to počujem? U susedov piglujú. Ale veď tu. Ty si v skutku myslíš, že by si sa mali snáď azda. A zdá by aj snáď? Vera Bože, čaj si nebodaj. Temer bysťu a baveru? Hej, to ono. A či ozaj naozaj? Naozaj. Chvála Bohu. Som rád. A ja ešte radšej. No, ale povedz si, Kupko, smelo, kým ešte môžeš. No, keď ono sa povie, že ženu hľadaj pri truhlici a nie na ulici, Ale tu nie je ulica. no ale ani truhlica. Anča, tu si staň. Môže byť? Teraz už, hej. Tak som si pomyslel, ja mám auto, vy rezervu. Spolu by sme mali všetko ako riadna rodina. Základná bunka spoločnosti. Ja len toľko som chcel na okraj. No čo ty na to, dcérka moja pomílená? Ste chcel povedať premilená. Povedz, vyjadri sa.
sa. No áno. Ale odpovedaj pekne celou vetou. No, Ale na čo zbytočne reči? Poďme radšej doraz do zadnej izby. Veru, tam sa dohodneme na termínovanej listine aj na réžii. Len žiadno divadlo. Sme predsa kultúrni ľudia. A či vy nie? Poďme do zadnej izby. Zadná izba je vždy múdrejšia ako kuchyňa. A čo ešte nie sa tu? Koľko dostal na rozmyslenia? no nie veľa, tak sa poponáhľajme. To by som neprežila nažiť naraz strať lásku aj trabažita. Nemaj obavy, vlastnú svadbu stihneš, a keby len jednu. Ale aby si mu vo všetkom neustupovala. Keď ja som múdrejšia. No, na tom si ty nezakladaj. Čo? Ja som tiež môjmu taká. On je už 6 rokov pod zemou, no, a ja tu stále trčím. Ale aj peniaze držky. To ako? Veď už ste mi kázali držať jazyk, muža. A teraz? Veď ja mám len 2 ruky. No, chlapi si myslia, že ich máme hádam 10. Tak na čo im kaziť ilúzie? To si ty Anula? Ako ten make-up zmení charakter. Do istej miery aj výzor. Sadnúka, dieťatko moje, tu to máš. Darček od domu. Je to ručná práca. Nič na ňom nie je kupovanou. Iba pieraťa. Aj to za 5 prstov na 6 dlaň. Ak dobre počujem, No, za dverami sa dobre počúva, to ja poznám. už je tu hodina H. Tak tu máš veno, dcéra moja. S týmto sa vo svete nestratí. Ďakujem, kým nezabudnem, opravujem, kým budem žiť, vám to nezabudnem. Tak sľubujem, no. To by sa to bol takto pred rokom, alebo ešte aj trošku neskôr nazdal, že nás ty takto opustíš. Zo známych isteník. A na neznámych to nám nemusí záležať. Ale však to som nevymyslela ja, že žena má nasledovať svojho muža, no. A efedrin si už dala? Hej, Ale, vážení rodičia, drahí spoluobčania, milá mládež, susedia, no a či ste nepostrehli, že dievča je s nervami krogy? Čo ešte aj dnes? Pitia raz zničí civilizáciu a možno aj fotbal. Už aj ten krok vyplúj. Lebo to sa nepatrí, keby aspoň koniak, ale grog myslí na svoju hygienu, telesnú, duševnú, brannú aj výtvarnú. tak každý má právo na slabú chvíľku. Len my chcete vybaviť vín. Dobre, idete, no. Čerta, dobre. Ledva krivka. Zaškodil mi lakvár z lúku zlomocný. No ale treba nám tu vyjasniť isté veci a vzťahy medziľudské. Vy poznáte najnovšie výdobytky vedy a techniky. Tak povedzte, čo robím? Zle robím? Ja na tvojom mieste by som bola taká istá. Tiež by ste čakali? Nebuď osobná, dievka moja. Tu už ide o veľa. Svetá pravda, dievka v dome samý výdavok. Rozmiestňovacia komisia. Dior, Zajcev, interrupcia, korupcia. Veď to všetko ide do peňazí do čerta. Viac ani nehovor, lebo si kradol, utriem slzu. Ty si vždy všetko robil kradno. Ešte, že prišla tá amnestia. Prestaňte, aspoň teraz, keď máme pod oknami viac ľudí ako kedykoľvek predtým. Tetuška, nemala by som už začať plakať. Vyšľujte na 3. Ešte máš čas. Idem si ešte po cibuľu. Si ostatní pripravia diskuzné príspevky. Čo si ti dám? Tu máš túto čarovnú bylinku. Je tu ďatelina. 4 alebo 4,5. Ja už ani sama nevidím.
Hádam ani nezaslúžim takéto. Ja viem, ale mám zvyšnú. A čo s ňou robiť? Oplatí sa mi chovať králiky? A keď hej, tak za čo a aký druh? A keď nie, tak s kým a za čo? Keď ti bude zle, dáš ju mužovi. Jo, to radšej pálenky. A ty čo sa miešaš do čarov? Máš papiere? Tak teda dáš ju mužovi. A keď sa bude sťažovať na bolesti v záhraví, utekaj ku svojim rodičom alebo inej úradnej osobe a všetko im povedz. Ale nezabudni na dieťa. Nezabudnem, aj tomu dám. Jeho, že dieťa za nič nemôže. A potom ty za muža dostaneš tak najviac 3 roky, ak si ešte doteraz nebola trestaná. Život má trestce a priebežne. No, Počkáte, ako keby niekto z kýbla skočil na hrabe. že by už tu je on? A čo? Už ťa pochystali? No, Hernáde, a poď. No počkaj. A trvať niekde. U nás sa to zvykne pekne po lopate. Z rúčky do rúčky. Pred domom je. A čo, nepočujete? A nezdržiavajte, lebo motor beží nadarmo. Už ideš, dcera moja. Mamička. My sme tu už na nič. Aj veru na nič. Tak, nech vás šťastie neopúšťa. Doma, v práci, ani vo chvíľach zaslúženého pokoja. S Pánom Bohom. Tak už predsa ideš, Anča. No pôjdem pomaličky. Čo sa bude? A pomaličky, benzín platíš ty. A poďme, čas sú peniaze. Neraz, nie dva, ale poctivo zarobený. Poďte teda, deti moje. Ale nikdy nezabudnite, že prednosť majú autá, ktoré idú po hlavnej ceste. Milujte sa aj navzájom. A nech je umelecký dojem z vášho manželstva vždy vyšší ako jeho športová hodnota. To by bolo hádam všetko. Moja dcera, šúchajte ma octom. Čože sa už našpekuluje? S Bohom ostávajte, mamičkine prachy. Ak nás príďte pozrieť na svadbu, aj tak nemáte čo robiť. A možno nás aj dobehnete. Už sme vás. No, a je to. Deti povydávame, poženené, porozvádzané, alebo inak zaopatrené. A my, mamička, zostali sme sami, ako také siroty. Ale akože sami. A dom, záhrada, prasa. To je prasa. No, máš pravdu. Človek v podstate nikdy nie je sám. Veď ani naši mladí dlho nebudú. Nie. Lenže nech ako chce, láska je predsa zo všetkých zvykov a obyčají tá najkrajšia. Ale ani taká zabíjačka nie je zlá. Čo poviete? Ľudkovia!